Chcel by som rozobrať dve najhlavnejšie techniky, ktorými sa dajú dosiahnuť realistické drevené povrchy. Jedný bude tá známa olejová metóda rozotierania olejov. Druhá technika bude vlastne znázornenie dreva pomocou dekálov. Keďže tých techník bude viacej, tak jasné, že nemá zmysel ukazovať tie techniky na hotových modeloch. Na každú z tých techník mám pripravenú takýto nejaký polotovar, na ktorom sa to potom bude prezentovať. Tu konkrétne v tomto prípade mám nastriekaný tulp asi z Albatrosu D3, ktorý dostal prvý nástrek základnou pieskovou farbou. V tomto prípade som použil farby GSI C, ktoré používam hlavne kvôli tomu, že majú po nastriekaní hrozne pevný povrch, ktorý sa nedá ľahko zoškrabať nejakou dodatočnou technikou. Pri testoch s farbami, napríklad Tamiya, sa mi stávalo, že pri následnom rozotieraní tej olejovej farby ide tu dole aj s tou podkladovou farbou. Ak budete chcieť vedieť presné tie čísla týchto farieb, stačí sa spýtať, ak by ste si chceli presne zapisovať. Konkrétne toto je farba plátna C45, ktorou som nastriekal celý trup. Chcem ukázať na tejto technike, že to, ako bude vyzerať to drevo, ktoré z toho vyjde, závisí hlavne od tej podkladovej farby. Čím je svetlejšie, tým to drevo bude svetlejšie. Čím je tmavšie, tým to drevo vyjde tmavšie. Tu som asi schválne nastriekal dva tie panely tmavšími farbami. Tá tmavšia je farba dreva C43, tá stredná je piesková hnedá C19. Toto je asi taký najväčší extrém toho, ak chcete čo najtmavšie drevo, tak táto tmavá hnedá je asi maximum, kam sa dá ísť, pretože následná technika celý ten povrch iba stmaví, lebo tie oleje sú dosť tmavé. Do tmavších hnedých už by som nešiel, pretože tam potom vlastne vôbec nevidie tú textúru, ktorá následne vznikne. Takže v prvom kroku máme vlastne pripravený tento povrch. Na rozotieranie olejov použijeme hnedé farby. Ja väčšinou používam odtiene umbra prírodná, umbra pálená po sebe ako dve vrstvy. Nejaká kvalita tej farby tu ma nerozhoduje, pretože sa jedná vlastne o rozotieranie, nemusí mať nejaký extra tenký pigment alebo nemusí byť nejaká ultra kvalitná tá farba. Kľudne sa si vystačíte aj s priemernou farbou, ktorú kúpite aj v papierníctve, ako sú Umton a podobné značky. Druhú vec, ktorú budem potrebovať, bude kúsok molitanu a nejaká pinzeta, aby sme si nezabavili ruky. Jednoducho naberiete farbu z tuby na molitán. Je dobré sa zbaviť prebytočného oleja z tej olejovej farby tým, že na nejakom papiere ho vysajete. Čím je hustejšia konzistencia tej farby, ktorú rozotierate, tým vám vytvorí krajšiu textúru. Keď je tá farba moc riedka, tak ju vlastne následným ťahaním zotierate dole z toho povrchu. Takže ten prebytočný olej je dobré takto na nejakom savom papieri odsať a následne potom môžete vlastne začať tupovať po tom povrchu. Ako ste si mohli všimnúť, tak používam dva odtiene. Každý z tých odtieňov sa používa ako samostatná vrstva. Najskôr nanesiem jednu vrstvu, urobím tú textúru, prelakujem to, následne nanesiem druhú vrstvu. Keď som to robil väčšinou z jednej vrstvy, tak ten povrch ešte nevyzeral tak realisticky rôznorodý. Po použití dvoch tých odtieňov to získa takú väčšiu hĺbku, tá drevená textúra. Preto odporúčam použiť aspoň minimálne dva tieto odtiene olejovej farby. Keď máme túto farbu natupovanú na povrch, je dobré troška počkať, kým vlastne ako sa hovorí, že zavedne tá farba, aby sa ako trochu vpila do toho povrchu. Zároveň dôležitá vec, ktorá pri tejto technike je dosť kľúčová, je to, že ten povrch by mal byť polomatný až matný. Tieto farby C, Gunze C sú sami o sebe zanechávajú polomatný finish. Tým pádom vlastne netreba nejak extra znova lakovať na polomat, ale ak by ste používali nejaké lesklé farby, tak technika fungovať nebude, lebo si celú tú olejovú farbu zotriete z toho lesklého povrchu.
Takže ak máte nejaké farby, ktoré sú lesklé už priamo z flašky, tak je dobré zalakovať si aspoň jednou tenkou matnou vrstvou a to predtým, ako začnete robiť túto techniku. Takže v tomto momente máme napúpovanú olejovú farbu na ten povrch a môžeme začať s rozotieraním. V tejto fáze je dôležité rozotierať tú farbu skutočne dosť intenzívne. Čím tenšie tie šmuhy dostanete z toho, neviem, či to vidíte na tej obrazovke, čím tenšie tie šmuhy z toho dostanete, tým to bude vyzerať realistickejšie. Tá textúra toho dreva, tie šmuhy, ktoré vlastne vytvárame, mala byť v jednom smere. Nie je to zase až také povinné, aby boli úplne rovnobežné, ale mali by vlastne ako pri reálnom dreve v jednom smere. Niekedy sa stáva, že predloha mala tie jednotlivé časti, tie jednotlivé panely vlastne robené každý z iného kusu tej preglejky, takže vlastne každý by mohol mať iný ten smer toho smerovania toho dreva. Ak chceme dosiahnuť takýto efekt, tak budeme musieť vlastne každý z tých osobitných panelov vymaskovať a robiť túto techniku na každý osobitne, potom ho zalakovať zase znova, vymaskovať druhý a urobiť to druhým smerom. Je to pracnejšia práca, dosiahneme tým ale realistickejší výsledok, ale ak ide vlastne iba znázornenie takéhoto jednoduchého povrchu touto technikou, tak rozotriatie po celom trupe vlastne vám vytvorí takéto niečo, ako mám tu na teraz pred sebou. V tomto stave, akom to mám, mnoho modlárov odporúča, že by sa malo počkať, by sa malo minimálne deň nechať tú farbu vytvrdnúť. Ja som pri testovaní zistil to, že ak to teraz prestrikám polomatným lakom, tak sa nič nestane a totálne to zafixuje tú farbu do povrchu. A vlastne o minútu neskôr môžem nanášať ďalšiu vrstvu.
V tomto stave, keď máme tú farbu vlastne už skoro suchú, môžeme si všimnúť, že ak do toho to chytáme, tak tú olejovú farbu vôbec nestierame, takže celkovo je to už vlastne pripravené na ten ďalší krok, na ďalšiu tú vrstvu. Chcel by som nechať aspoň takú minútu ten lak preschnúť, pretože ak do toho pojem znova s tou olejovou farbou, tak by som mohol ho narušiť, ale teoreticky vlastne už ten povrch suchý. Takže môžeme skúsiť naniesť ten druhý odtieň. Druhým odtieňom je farba Umbra Pálená, ktorá je proti tej umbre prírodnej o trochu červenšia, o trochu výraznejšia. Takže môžeme ju naniesť v jemnejšom množstve. Veľmi realistický efekt v spôsobe takéto mapy, ktoré sa vytvárajú po tom povrchu. Reálne drevo, keď ho vidíte, tak má podobné nie kazy, ale podobnú štruktúru. Čím viac takýchto nečakaných nerovností na tom povrchu vytvoríte, tým bude ten efekt viac rozmanitý a reálnejší. A samozrejme necháme to asi minútku preschnúť a potom to môžeme rovno prelakovať ďalšou vrstvou laku, buď polomatného, alebo už to je vlastne záverečný lak, takže ak potrebujete mať matný ten lak, takže môžete ho prelakovať kľudne matne. Väčšina tých lietadiel z prvej svetovej vojny bola lakovaná do lesklého laku, postupom času pôsobením poveternostných vplyvov vlastne ten lak strácal na tej lesklosti, takže závisí vlastne od toho konkrétneho lietadla, ktoré chcete znázorniť. Ale tak bežne sa to vlastne lakuje do toho polomatného finišu a rovno na to potom môžete vlastne nanášať dekály a ďalšie patrinovacie techniky. Tento spôsob znázornenia dreva je celku jednoduchý, má však pár nevýhod a to je to, že to drevo vyzerá vlastne jednoliaté v jednom smere. Chýbajú tam také tie malé, sa to volá ako, čo v dreve nájde, také tie suky. Po česky sa to povie tak. To vlastne s touto technikou, aby ste znázornili, tak by ste to museli nejak pracne dorávať štecom alebo to domalovať. Takže táto technika je vlastne výhodná, keď máte nejaké tenké dosky, diely interiéru a podobné veci, ktoré nemôžete poťahovať dekálmi, ale potrebujú mať výzor dreva. A na väčšie plochy, ako napríklad tieto, potom skôr odporúčam znázorniť to drevo dekálom. Túto techniku vám ukážem teraz. Znázornenie dreva dekálmi je vlastne vo svojej podstate jednoduché. Musíte si zaobstarať akurát drevené dekály. Z mojej skúsenosti vám môžem odporučiť dekály Uši van der Rosten. Je to hlavne tým, že väčšina týchto dekálov, ktoré sú tlačené
digitálnou tlačou má v sebe taký ten jemný raster, ako keď vidíte nejakú publikáciu tlačenú zblízka, tak vidíte tam také tie malé bodky. A väčšina týchto dekálov, ako sú české firmy HGV, majú ten raster dosť výrazný, takže z diaľky to možno vyzerá reálne, zblízka, keď tam najmä fotíte zblízka, tak ten raster vám tam vybehne. Dekály Uši Van der Rosen majú asi najmenší ten raster, aký som zatiaľ našiel medzi týmito produktami. Sú zhotovené v dvoch farbách, vo svetlejšej, v tmavšej, môžete si vybrať, ale ako som hovoril, nehovorím, že to je jediný spôsob, jediný produkt, ktorý je dobrý. Veľa firiem s týmito dekálmi prichádza na novo, veľa ich vydáva ako novinku, takže myslím si, že na trhu nájdete možno aj niečo, čo vám bude viac pasovať. Pri nanášaní tých dekálov môžete práve využiť to, že každý z tých panelov na tom trupe môžete vlastne maskovať osobitne a nanášať ten dekál osobitne. Tvár toho panela je dobré si vlastne preniesť na ten dekál, na ten papier. Len sa to robí Tamiya páskou, ktorú si prilepíte. Pinzetou si obtiahnete ten konkrétny panel. A buď ak máte pevnú ruku, tak to orežete priamo na tom povrchu. Ten tvar toho panela mám vlastne teraz prenesieť na tú pásku. Tú lepivosť tej pásky znížime tak, že si ju môžeme nalepiť na dlaň a stiahnuť, aby sme náhodou nepoškodili ten dekálový arch. Prenesieme si ho na ten papier a obstrihneme do toho tvaru. Tým páska už je potrebná. A ten dekál klasicky nanesieme ako každý iný dekál. Kým sa mi odlepí ten dekál, chcem vám vlastne ukázať, že ako má vyzerať ten povrch, na ktorý sa to má nanášať. Všetky tie dekály by sa mali nanášať na svetlý povrch, najlepšie na biely, pretože vtedy vynikne tá ich textúra. Ak chceme troška nejak ako rozbiť ten povrch toho dreva, môžeme si vlastne ako predtieňovať tie jednotlivé polia. Ja som tu predtieňoval takou trošku tmavšou pieskovou farbou všetky tie toto rytie, ako tam je. Má to výhodu v tom, že ten povrch bude potom, nebude taký jednoliatý a
ako ono teoreticky sa dá vlastne každý z tých panelov nafarbiť inou farbou, akurát malo by to byť vlastne všetko celé svetlé, pretože inak nám zanikne tá textúra. Ale ja si myslím, že takéto jednoduché pretieňovanie bude úplne stačiť, pretože tá textúra toho dekálu je dosť výrazná na to, aby nám ten povrch vytvorila. A na usadenie, pravda, že použijeme niektorú z dekálových vod. Ja používam výhradne Marksetter Mars software od Gunze. A tu máme ten máme ten konkrétny panel potom s naneseným dekálom Uschi van der Osten. Samozrejme potom každý z tých panelov je nutné vymaskovať osobitne a naniesť ten dekál osobitne. Tam vlastne potom môžeme tú vzorku točiť platov ako chceme. Každý z tých panelov môže byť otočený úplne ináč. Niektorí modelári robia aj to, že striedajú tento svetlý s tým tmavým. Záleží od toho, ako sa nám to bude páčiť. Ja si myslím, že za pokus to stojí. Následne, keď sú všetky vlastne tie pány nanesené, tak je to nutné prelakovať a naniesť označenie, imatrikulácia a podobné veci. Je dôležité potom celý ten povrch hlavne zafixovať voči ďalším patinovacím technikám, aby sme nepoškodili tie dekály. Tie dekály sú sami o sebe celkovo dosť náchylné na nejaké chemické prípravky a podobné veci. Ale keď si môžeme porovnať, tak určite je tento výsledok realistickejší ako ten klasický za použitia olejovej metódy. Ideálne je potom napríklad, keď máte v interiéri rámovanie drevené, plus máte podlahu rovnú drevenú, kombinovať tie techniky, podlahu rovnú urobíme z dekálu, rámovanie môžeme urobiť to olejovou metódou. Tie techniky sa môžu potom vlastne doplňať navzájom. A treťou technikou, ktorou môžeme vlastne to drevo znázorniť, je paradoxne zostaviť vlastne tie diely, ktoré sú drevené zo skutočného dreva. Tam však treba už vlastne byť fakt skutočný modelár, kde musíte vlastne tie jednotlivé diely vytvoriť buď z balzových hranolov alebo z podobných vecí. Je dobré si vyskúšať každú z týchto techník, pretože každá má svoje špecifika, každá má svoje výhody a nevýhody. A ako to vždy býva najlepší výsledok dosiahnete tým, keď vyťažíte z každej maximum a spojíte ich dokopy. Tu by sme mali vlastne tie drevené povrchy. Prešiel by som teraz priamo na zaujímavejšiu časť, ktorú využijú asi viacerí modelári, nielen modelári, ktorí lepia lietadlá prvej svetovej vojny. Budú to airbrush techniky, bude sa jednať o post-shading, post-fading, variáciu povrchom lakom, vlastne druhmi laku. A na konci by som možno ukázal ešte takú špecifickú techniku pre lietadlá prvej svetovej vojny, a to je vlastne tieňovanie portov na krídlach lietadiel. Všetky tieto techniky vlastne poznáte pod inými názvami. Bojovkári možno poznajú ten post-shading a post-fading pod ich známou moduláciou. Ono vlastne sa jedná aj tak stále o to isté. Tvrdiť, že niektoré techniky, ktoré používajú bojovkári, sa nedajú využiť na lietadlách, alebo naopak, to už dávno neplatí.
tie techniky sa vlastne spájajú a prechádzajú k sebe a dajú sa využiť na akýkoľvek typ povrchu. Na post-fading som si pripravil, nastriekal základnou farbou krídlo z nejakého Wurstwaffe stíhača. Naniesol som tam dekal ako označenie. Bolo to prestriekané polomatným lakom kompletne. Vidieť, že to krídlo samé o sebe je lesklé, bez nejakého rozlíšenia povrchu. A to vlastne, aby sme rozlíšili ten povrch, aby sme ho troška urobili rozmanitý, dosiahneme práve týmito airbrush technikami. Takže prvou technikou je post-fading. Jedná sa vlastne o zosvetlenie základovej farby a nastriekanie nepravidelných tvarov tou zosvetlenou farbou po povrchu. Väčšina modelárov robí post-fading tak, že zosvetľuje stredy týchto polí. Ako každý ten panel zosvetlí v strede. Ono to potom vyzerá trochu nerealisticky, pretože na reálnych detailách nikdy nevidíte, že boli tie stredy panelov zosvetlené a zvyšok bol tmavý. Ja tú techniku robím troška ináč. Taktiež si pripravím vždycky zosvetlenú tú základnú farbu. Namiesto toho, aby som zosvetlila tieto stredy panelov, ako napríklad tu, robím to tak, že striekam šmuhy v smere letu po celom krídle. Ak si niekedy všimnete fotky olietaných lietadiel, tak väčšinou také tie matné šmuhy, svetlé matné šmuhy vytvára voda alebo poveternostné vplyvy v smere letu podľa toho, ako lietadlo vlastne keď letí. Takže ide na to tak, že striekam svetlé šmuhy, tenké svetlé šmuhy od nábežnej hrany po celom krídle. Áno. Keď máte viac farebnú kamufláž? Každú z tých farieb osobitne, svetlejší odtieň a iba tie polia, ktoré sú. Takisto aj keď máte tú imatrikuláciu, tak nemali by ste zájsť do tej imatrikulácie pištolou, pretože sa vám vlastne toto rozhranie medzi tými farbami pokazí, ktorý rovno proste vidieť, takže treba vlastne napríklad tú čiernu potom zosvetliť a iba tú časť čiernu striekať, ako viem, že to je také ako dosť otrávne, ale potom sa vlastne vyhnúť tomu tak, že najskôr nastriekate post-fading, až potom dáte tie dekály. Ale pri tých viacfarebných kamuflážach to ide, lebo oni sú väčšinou buď veľké polia, alebo majú tú hranu prechod plynulý, takže tam to vlastne pôjde, tak nastriekať týmto spôsobom. A keď máte napríklad trup, tak zase namiesto smeru letu je ideálne robiť vlastne šmuhy smerom vertikálne dole na podložku. Vtedy to je vlastne, to znázorňuje to opršanie, čo keď lietadlo stojí vonku, máte také tie typické stečenú vodu, ako máte na tankoch, tak takisto vlastne vytvára na tom lietadle tie šmuhy smerom dole. A zároveň popri tých šmuhách v smere letu môžete prípadne niekde dať priestor fantázii a dostriekať niekde flak sem, flak tam. Či máte
povrch rôznorodejší, tak tým lepší ten efekt dosiahnete. Najdôležitejšou vecou pri tomto je trafiť presne ten odtieň tej svetlejšej farby. Ako trafíte moc svetlý, tak ten post-fading bude vyzerať nerealisticky. Ako trafíte tak, že je skoro rovnaký ako je základová farba, tak ho vlastne nevidno. Je tam nutné tým cvikom nájsť takéto optimum, ktoré vlastne ešte vyzerá realisticky a vidieť ho tam ako hlavne voľným okom. Otázka. Áno? V tom poháriku je čo? Kde sa tá pipeta umýva? Acetón čistý. Acetón? Sa veľmi doma nedá do toho realizovať. Prečo? Smrdí to. Ako tieto farby Gunze C smrdia ešte horšie, takže... Ja ich používam, tak len preto viem, že ten acetón tiež... Väčšinou, keď striekam nejaké väčšie povrchy, rozsiahlejšie, tak už je lepšie použiť potom tú ochrannú masku, lebo tam ide hlavne o zdravie a ako... No, väčšinou. Takže ako prvý krok si nastriekame tento post-fading, následne by mal ísť post-shading, to je vlastne opak, to je stmavovanie jednotlivých častí toho povrchu. No a post-shading používam zmes týchto dvoch farieb. Červeno-hnedá tam je a matná čierna v pomere 1:1. Ono sa táto zmes má také špeciálne pomenovanie, sa volá, že Washopová zmes. Vymyslel jeden austrálsky modelár Chris Washop a začali ju využívať na svojich modeloch. Potom cez nejaké tie modelárske fóra sa dostalo ku nám do Čiech na Slovensko, ale ako ten pôvod tej zmesi je vlastne tohto modelára, preto by bolo krivdou mu vlastne nepriznať ten jeho podiel v tom, že to vymyslel. Tú zmes treba dosť intenzívne nariediť, aby nechávala iba taký jemný povlak na tom povrchu. Jedna koľko sa to je, lebo ja to používam a takto sa mi to nepáči, že to mám husté. No asi to máte husté, treba to tak ako ideálne, keď si to nariedite a skúsite na nejakom papieri, ako napríklad tu. Malo by to nechávať len taký tieň, taký jemný tieň. S touto zmesou potom vlastne prejdete celé to taktiež prejdeme jednak to rytie a takisto môžeme vytvárať nejaké šmuhy v smere letu. A tá zmes tej čiernej z toho tmavo-hnedovej ideálna na znázornenie akékoľvek špiny, pretože nie je ani moc výrazná, že iba čisto čierna a zároveň taký ten špinavý hnedý odtieň. Takže takisto aj v bojovke môžete si vlastne niektoré miesta predtieňovať touto zmesou. Nevidel som vlastne miesto, kde by to nevytvorilo nejaký
celkovo realistický dojem. Napríklad aj pri takýchto svetlých povrchoch, ako máte tu, tá zmes dokáže pôsobiť naozaj realisticky. A treba ju vždy brať ako taký základ na tie ďalšie techniky, lebo jednotlivé to rytie, ako ho máte obťahnuté toto vašou polozmesou, dostane potom vlastne ešte finálne to napustené olejmi, ktoré vlastne tie ryhy iba zvýrazní. Takže tá vašopová zmes slúži ako na také predtieňovanie pred ďalšími technikami. Sama o sebe vlastne nie je až tak výrazná na to, aby stačila ako ten jediný patinovací krok. Takže netreba ju brať ako ten finálny výsledok toho, čo vlastne chceme dosiahnuť. Takže tu sme mali tieto dve techniky. Treťou technikou je variácia typom povrchu. Jedná sa vlastne v jednoduchosti o to, že podľa toho, aký bol typ povrchu, z akého materiálu bola časť lietadla zostavená, tak po vplyve poveternostných podmienok tá časť získavala iný odlesk. Väčšina napríklad platené časti na lietadlách veľmi rýchlo získali matný zlat. Plechové časti na lietadlách väčšinou si zachovali taký ten polomatný až lesklý zlat. Drevené časti zvyčajne ostávali v takom tom polomate. Takou najväčšou chybou, ktorú vlastne počúvam od modulárov, je to, že keď niekto povie, že na konci zjednotil som celý povrch modelu polomatným lakom, tým pádom sa vlastne pripravuje o polovicu efektu, ktorý mohol dosiahnuť v použití tejto techniky. A jedná sa vlastne o tak jednoduchú techniku, že bolo by hlúpe ju nevyužiť. Jedná sa vlastne iba o to, že tak máme napríklad prestrikaný model po dekáloch matným lakom. Je dobré tie jednotlivé časti, ktoré majú ostať matné, necháme matné, tie, ktoré majú byť pololesklé, nastrikané pololesklo, tie, ktoré vlastne majú byť lesklé, nastriekané lesklo. Výhodu tohto celého vlastne oceníte až potom, keď začneme robiť tie techniky, ako sú oleje, ako sú filtre, wash, fading, kde tá olejová farba sa vlastne ináč správa na tom lesklom povrchu, ako sa správa na tom matnom povrchu. Väčšinou do toho matného povrchu sa zažerie jednotne, na tých lesklých povrchoch začne tvoriť také tie realistické mapy, také obláčky a podobné veci. Takže jednoduchá technika, vymaskujeme si časť, ktorá má byť lesklá. V tomto prípade tento prekryv motora. Zoberieme si lesklý lak.
A to je jediné, čo vlastne táto technika obnáša. Vždy je nutné vlastne vychádzať z toho, ako vyzerá predloha. Niektoré lietadlá, napríklad moderné stíhačky, majú celý povrch kompletne matný, takže tam je táto technika zbytočná. Najviac využitia vlastne má táto technika najmä pri týchto lietadlách prvej svetovej vojny, kde časť poťahu bola plátená, predný kryt motora bol plechový, časť bola drevená. Tam sa dá dokonale využiť práve táto rôznorodosť tých povrchov. Ale vždy závisí vlastne od toho, aký konkrétny stroj zobrazujeme. A tento diel vlastne za pár minút, keď budeme preberať tie techniky, ako sú filtre, vám ukážem vlastne, ako sa budú tie filtre správať na tejto lesklej časti, ako sa budú správať na tomto matnom zadku trupu. Jedná sa o tak jednoduchú techniku, že bolo by škoda to nevyužiť, keď týmto vlastne môžeme posunúť ten realizmus úplne niekam inám. Poslednou technikou, ktorú vám chcem ukázať, je technika týchto airbrush technik. Je technika špecifická pre lietadlá prvej svetovej vojny. Jedná sa o tieňovanie port. Porty to sú tieto malé pásy, ktoré sú na krídlach. Slúžili vlastne na prišitie toho plateného povrchu o tú konštrukciu lietadla. Keď sa prišla tá celá látka, prišiel sa ešte takýto tenký pruh látky, ktorý fixoval ten spoj toho šitia. Samé o sebe tie porty, keď to nastriekate celé jednou farbou, tak nie sú až tak moc výrazné a keďže sa jedná o taký prvok na povrchu, ktorý môžeme využiť na to, aby sme rozbili tú rôznorodosť tej farby, je dobré ich vlastne natieňovať ešte dodatočne. Robí sa to vlastne tak, že si tamia pásky vyrežeme tenký pruh. Šírke toho portu. Naniesieme ho po celej dĺžke. Samozrejme musíme naniesť tie pásky na každý z nich a potom to až striekať. Tu to ukážem iba na jednom kuse. Keď máme ten povrch v tmavšej farbe, ako je napríklad tu táto zelená olivová, je vhodné tieňovať ten port svetlejšou farbou, ako je farba podkladu. Pri spodnej strane, kde máme tú farbu pieskovú, je to vhodnejšie tieňovať napríklad tou washopovou zmesou. Pri tmavej farbe tá washopová zmes vyznie nevýrazne, takže skôr dosiahneme efekt tým, že použijeme niečo ako je piesková šedá, alebo bielou asi nie, ale skôr touto pieskou, tá je najideálnejšia takúto techniku. Nutné je hlavne si nariadiť tú farbu veľmi do skutočne riedkej konzistencie. A striekame kolmo na ten vymaskovaný port, aby nám tá farba vlastne robila rozostrek na obe strany od tej vymaskovanej časti.
Ja to v tomto prípade schválne preženiem, aby to bolo vidieť na tej kamere. Ono ideálne je, keď ten port vidie, že je oddelený, ale tie plochy, ktoré sú tou pieskovou po bokoch, vyzerajú, ako keby boli zaprášené. Tuto schválne trocha preženiem, aby to bolo vidieť. Strnutí tej pásky vidíme, že ten port zostal v tej pôvodnej základovej farbe, pričom to okolie dostal taký ten svetlejší nádych, tým pádom vlastne vystupuje nad povrch plasticky. Ak ten efekt preženiete, že vyzerajú tie porty moc kontrastne vystúpené, stačí vlastne potom celý ten celok prestriekať znova tú základovou farbou, tým vlastne ten efekt utlmíte. Problémom je to vtedy, keď máme povedzme ten povrch v lozenge v dekáloch, ktoré vlastne potom už nemôžeme nejak opravovať. Tam vlastne musíte trafiť hneď na prvýkrát tú intenzitu toho tieňa, inak potom tam už není cesta späť, aby ste to opravili nejakým spôsobom. Na spodnej strane, ako vravím, je vhodné potom použiť tú tmavšiu zmes, ako napríklad tá washopová zmes. Tá washopová zmes je na takéto veci vlastne celku univerzálna. Akékoľvek tieňovanie alebo akékoľvek naznačenie nejakej špiny na trupe je vlastne ideálne robiť práve ňou. Týmto spôsobom vlastne môžeme vytieňovať všetky tie porty. Oni potom vlastne, ak si myslíte, že ten efekt je moc výrazný, ďalšie tie techniky, ako sú filtre, ako sú fading, ten povrch ešte zjednotia, takže ak sa vám zdajú tie porty, že sú moc výrazné, tak sa ešte to nezlaknite, ešte sa to dá všetko uhrať tými ďalšími technikami, dá sa to všetko korigovať. Pri najhoršom sa dá všetko vlastne stiahnuť prestriekaním tou základovou farbou, len tým pádom si vlastne ničíte ten efekt toho, čo ste predtým robili. Toľko by bolo k tým airbrush technikám. Ďalšiu časť, čo tu máme, je znázornenie odrenín. Jedná sa o vlastne ten známy chipping. Pričom chcel by som vlastne dať dôraz na tú nový spôsob chippingu, ktorý sa vlastne ukázal v posledný rok. Jedná sa o tú metódu laku na vlasy. Metóda vlastne vyžaduje to, aby som ten povrch pripravil vopred a potom potrebuje ten prípravok schnúť, takže dal by som vlastne teraz ukážku ako na to a dáme si potom pauzu a vrátime sa k tomu, keď to bude troška preschnuté. Chcel by som touto metódou vlastne vám ukázať, ako sa znázorňuje hrdzavý povrch a taký špecifický postup na to pre tých, ktorí vlastne lepia hlavne lietadlá, je ako vyzerá, ako sa robí skorodovaný hliník, niečo takéto. To sa vlastne robí podobným spôsobom, ako je hrdza, len sa použijú trocha iné farby. Takže v prvom kroku vlastne, čo je táto hairspray metóda? Jedná sa o to, že nejakému modelárovi, ktorý, mám taký pocit, asi zo Španielska to prišlo, ho napadlo to, že lak na vlasy, ktorý je v spreji, má tú vlastnosť, že keď ho namočíte, tak sa veľmi rýchlo odliepa, takže vymyslel takú metódu, že sa nastrieka jedna farba ako podklad, na to sa dá lak na vlasy, na to sa nastrieka druhá farba, ktorá je, cez ktorú preniká voda a keď zaschne tá horná vrstva, keď prechádzate s namočeným štecom, tak strháva ten lak na vlasy, ktorý je pod tou farbou a tým vlastne ukazuje tú spodnú farbu a vytvára také nepravidelné odraniny, ktoré vlastne nikdy nedokážete namalovať štecom od ruky. Nevýhoda tejto metódy bola to, že každý z tých lakov na vlasy sa líši zložením, výrobcom a nájsť vlastne nejaký taký ten jeden typ, ktorý by fungoval vždy, bolo nemožné, preto výrobcovia prišli s konkrétnym prípravkom. Napríklad tu na AK Interactive prišiel s prípravkom Warm FX, ktorý nahrádza ten lak na vlasy, pričom ste si istí, že vždy vám to bude fungovať. Tento prípravok sa nanáša na
podkladovú farbu, ktorá je vopred nanesená, presknutá a mal by presnúť asi takých tých 15 až 20 minút, aby ten efekt fungoval. Takže teraz vám vlastne ukážem, ako sa to nanesie a potom ho necháme presknúť a po pauze budeme pokračovať. V tomto prípade som si naniesol v tomto prípade sa bude jednať o to naznačenie skorodovaného hliníka. Ako základnú farbu, ktorá je vlastne podkladová, som naniesol farbu Vallejo 049 stredná morská šedá, ktorá pôsobí ako tmavší podklad pod to celé. Potom bude nasledovať nanesenie metalizéru, model Master a cez to pôjde ešte tretia vrstva farbou 046 svetlá šedomodrá. Bude sa vlastne postupovať v troch vrstvách, pričom pomocou tohto prípravku by sme sa mali dostať potom až na tú spodnú vrstvu, ktorá urobí tieto tmavé časti, ktoré sú tu. Takže v prvom kroku vlastne nanesieme ten prípravok. Ten prípravok je riediteľný vodou, takže môžete kľudne umývať tú pištoľ aj vo vode. A vhodné je tým prípravkom ten povrch tak ako keby preprášiť, vlastne nemusíte ísť do nejakej súvislej vrstvy. Čím viac takých drobných kvapiek na tom povrchu vytvoríte, tak tým viac nepravidelných odrenín máte. Keď ho zalejete vlastne kompletne, tak sa môže stať potom to, že tie odreniny sa šupú v veľkých kusoch a niekedy sa môže stať, že sa vám celá tá vrchná farba odlúpne kompletne a to potom už sa nejedná o odreniny, ale o totálne zoškrabanú farbu. Takže je dôležité tú vrstvu naniesť tenko a nepreháňať to s týmto. Takže tu by sme mali ten základný hliník. Podobným spôsobom vytvoríme aj imitáciu hrdzavých odrenín. Pri hrdzi je tá výhoda, že môžeme si ten povrch tej hrdze vytvoriť z viacerých odtieňov tých hrdzavých farieb. Tu som konkrétne nastriekal základ tmavo hrdzavou farbou z tejto sady. Odtieň stará hrdza. A vytvorím na tomto povrchu ešte takéto plochy z iných farieb. Toto čudo tu na čo je, sa volá mokrá paleta. Ak používate farby Vallejo, ako tieto, tak asi máte skúsenosti, že často sa stáva, že kým niečo namalujete, tak vám tá farba stihne vyschnúť na suchom podklade. Neviem, ktorý z figurkárov vymyslel tento nápad, že si vytvoril niečo ako mokrú paletu. Nájdete si takúto nejakú misku plastovú, vyrežete si z utierok obdĺžnik, ktorý namočíte, a na vrch ide papier na pečenie, ktorý iba položíte. Tým pádom vlastne od spodu je tá farba stále zvlhčovaná a nevysychá vám. V tomto stave, keď ešte máte dokonca tak, že si môžete uzavrieť, vám vydržia tie Vallejo farby aj 3 dny bez toho, aby vyschli. To je z osobnej skúsenosti, môžem potvrdiť. V tomto kroku si natupujeme tie ostatné farby.
Nemusíte nejak postupovať nejak veľmi opatrne. Väčšinu z toho povrchu aj tak prekrie tá ďalšia základová farba a pretrčať budú vlastne iba jemné časti a jemné odreniny z tejto pôvodnej hrdzavej. Takže vlastne môžete sa uvoľniť pri tom, ako to nanášate a ísť aj do úplných extrémov. Malo by to skončiť asi niečom takomto, ako tu vidíte. Tých hrdzavých farieb je hrozné spektrum, ako od čerstvej svetlej hrdzavej až po tmavú hnedú. Tiež závisí od toho, či chceme znázorniť povrch, ktorý je starý hrdzavý alebo čerstvo hrdzavý. Závisí iba od toho, čo vlastne chcete docieliť. Ale teoreticky by ste mali vlastne dojsť k takémuto rôznorodému povrchu, kde tie jednotlivé farby potom sa odlupujú v tých častiach a je tá hrdza potom farebne variabilnejšia. Keď to máte v takomto stave zaschnuté, tak takisto nanesieme ten prípravok. A necháme zaschnúť. Ak máme takéto hliníkové krídlo, ktoré väčšinou strieka metalizérmi, ako sú Alklad 2, je vhodné ten povrch ešte predtým, ako nanesieme Worn FX od AK Interactive, zmatniť, lebo na čisto lesklom hliníkovom povrchu sa začnú zbiehať z tohto prípravku také kvapky, ktoré potom nie sú moc realistické. Takže ideálne je potom ho prestriekať predtým ešte. Ja používam matný lak od Vallejo Modeler. Takisto môžeme. Prestriekať a necháme to zaschnúť aspoň takých 10-15 minút a po prestávke sa potom môže pokračovať s tým. Pokračujeme v tej chipping metóde lakom na vlasy. Najskôr si ukážeme tú imitáciu skorodovaného hliníka, lebo tam treba naniesť 3 vrstvy. V prvom kroku sme si dali základ farbou Vallejo, to tmavou šedou. Na to išiel ten prípravok Worn FX, ktorý už je skoro suchý. A v ďalšom kroku nanesieme metalizér Model Master hliník. Striekame ho v čo najtenšej vrstve. Čím je tenšia vrstva, tým skôr nám ten efekt tých odrenín vyjde. Takže vlastne iba takto zľahka preprášime. A necháme ho uschnúť. Keď nám to bude schnúť, tak sa môže presunúť na znázornenie odrenín na tomto hliníkovom krídle, ktoré bolo striekané najskôr metalizérom Alklad 2 hliník a následne som zmatnil povrch matným lakom Vallejo. Neviem, kde ho mám. A na to bol nanesený prípravok Worn FX, ktorý nám už tiež vyschol. Takže môžeme začať s nanášaním tej hornej vrstvy farby, ktorú budem potom šúpať. A tam nanesieme farbu Tamiya riedenú vodou. Riedenú vodou hlavne z toho dôvodu, že keď nariedíme farbu Tamiya vodou, tak keď zaschne, následne potom budeme prechádzať čistou vodou po povrchu, tak prenikne tá voda pod tú farbu. A tým pádom nám umožní olupovať ju kvôli tej vrstve toho prípravku Worn FX. Kebyže ho nariedíme klasickým riedidlom, tak
mohlo by sa stať, že ten efekt nebude vôbec fungovať. Slipur prestriekame v tenkej vrstve, čím tenšia vrstva, tým jemnejší odrenený by nemali vzniknúť. A necháme to preschnúť aspoň chvíľu. Podobne nanesieme aj kryciu farbu na tú časť, kde chceme imitovať tie hrdzavé odreniny. Aby sme mali väčší kontrast, tu som zvolil takúto pieskovú farbu, pod ktoré by mali tie hrdzavé odreniny byť dobre vidieť. Rovnako nariadíme vodou. To chvíľu trvá, lebo pištol na takéto väčšie povrchy mám s väčšou tryskou, len sa to nedá zapojiť na dve pištole, takže musím to striekať touto jemnou tryskou, takže istú dobu trvá. Necháme to preschnúť. Tento kus, kde chceme znázorniť ten skorodovaný hliník, vlastne máme suchý ten metalizér, takže
Naniesieme tam opäť ešte jednu vrstvu prípravku Worn Effects. Keď ste v časovej tiesni a chcete to urýchliť, tak dá sa robiť to, že ten povrch môžete sušiť tou pištolou. No ako máme ten povrch suchý, môžeme začať s tým pokusom o olupovanie tých odrenín. Namočíme štítec do vody a prechádzame po tom povrchu. No, treba namočiť, aby tá voda prešla. A neviem, či to už vidíte, ale tu sa začneme potom tvoriť už tie odreniny. Na tej kamere nejde, tak môžete prísť aj bližšie si to pozrieť, lebo sú celku dosť jemné na to, aby boli vidieť. Tak to vlastne môže pokračovať až vtedy, kým chceme. Výhoda pri tej technike je to, že vám to vytvorí také tie úplne jemné, drobné odreniny, ktoré štecom nikdy nedokážete namalovať. A tie sú tie, ktoré vlastne vám ten realizmus zvýšia ešte o mnoho viac. Modely. Neviem, či to vidieť, ale asi nie. Toto sú vlastne odreniny na hliníkový povrch cez základnú farbu. Môžete tak zobrať, ak chcete. Podobným spôsobom sa dostanem vlastne na tú hrdzu.
Okrem toho šteca môžete použiť aj nejaký ostrý predmet, ako napríklad pinzeta, aby ste tomu pomohli. Častokrát sa stáva najmä na bojovej technike, že tie odraniny majú podobu takých tých šmúch a škrabancov. Ten Warren efekt funguje ako podklad a tým pádom vlastne tú farbu strhnete iba po tú spodnú vrstvu. Vlastne bez problémov môžete poškrabať. A ďalej dopomôcť tým štecom s vodou. Keďže som vlastne tú vrstvu toho Warren efektu nedal nejakú extra silnú, tak tie odraniny si vlastne môžem kontrolovať, že sú drobné. Že to nie je až také veľké odretie na spodok. Napríklad v tomto rohu vidieť, že ten Warren efekt bol dosť v hrubej vrstve, takže sa to odlúplo vo veľkým kuse. Táto vlastnosť toho prípravku sa dá potom využiť na to, že keď chceme niektoré miesta boli viac odreté, niektoré boli menej odreté. Takisto si to môžete pozrieť, ak to nevidí na tej kamere, tak je lepšie, keď si to zoberete. A v tomto treťom prípade, kde vlastne sa pokúšame o tú imitáciu skorolovaného hliníka, nanášame ešte tretiu vrstvu farby. Ide o proti tomu podkladovému odtieňu, ide o svetlejšiu šedu. Ktorú tiež vlastne striekame iba v tenkej vrstve navrch. Aby sme prekryli ten lesk toho metalizéra. Tie farby Vallejo sú vlastne suché teoreticky hneď, ako ich nastriekate, takže môžeme rovno začať s tou technikou toho šúpania. No, hlavný rozdiel medzi oceľov a hliníkov je ten, že hliník koroduje takým tým svojím spôsobom do takých matno-šedých odtieňov, ktoré vlastne ničia ten lesk toho pôvodného hliníka. Preto sú vlastne použité tam tie dva odtiene šedej a jeden odtieň toho metalizéru. Toto je možno technika, ktorú viac využijú tí, čo lepia lietadlá a podobné stroje, lebo na lietadlách väčšinou moc tej ocele nie, aby ste mali nejaké veľké hrdzavé odreniny. Takže toto je spôsob, ako môžu túto techniku využiť hlavne lietadielkári. Postupujeme tak, že rovno znovu navlhčíme. Tam tá farba už začína púšťať hneď po prvom pretretí.
Týmto spôsobom sa vlastne dostávame cez tú vrchnú vrstvu, ktorá je svetlošedá, cez ten metalizer, ktorý je metalický až na tú spodnú matnú vrstvu. Ten efekt dobre vidieť, až keď to presne, keď tá voda z toho zmizne, ale ak chcete vidieť, tak tu mám pripravený už taký, ktorý je hotový. Ak si to chcete potom pozrieť. Toto je ten hotový. Môžem si počuť? No, nech sa páči. Takže toto je jeden spôsob, ako znázorniť realistické odreniny. Volá sa to hairspray metóda, aj keď flak na vlasy sa už nepoužíva, už sa používa priamo tento prípravok, pri ktorom vždy vieme, že sa nám to vlastne podarí takýmto spôsobom odlupnúť. Pri tých sprejoch to niekedy tak vychádzalo, že ste to všetko spravili, ako to malo byť, a nakoniec ste ostali tak, že tá horná vrstva sa vôbec neodlupla. Takže týmto spôsobom je to vlastne kontrolovateľné a viete si určiť tú intenzitu tých odrenín, ako to má dopadnúť. To je jeden spôsob ako na odreniny. Ďalšie spôsoby ako na odreniny sú už tie klasické, ako keď máme nejaké miesto, ktoré potrebuje iba pár drobných odrenín, nepravidelných, môžeme použiť aj tupovanie volitanom. Na tupovanie nakov, na znázornenie drobných hliníkových odrenín použijem rád tieto pasty Agama, ktoré majú takú polo pevnú konzistenciu. Jednoducho si zase otrhnete kúsok molitanu, naberiete tú pastu, dobre ju osušíte o nejaký papier a tupovaním vytvoríte pár realisticky vyzerajúcich odrenín. Väčšinou pri tých odreninách platí, že väčšina odrenín sa ukazuje alebo vzniká na takých miestach, ktoré sú buď hranou alebo nejakým zlomom povrchov, kde sa to skôr podarí odrieť, prípadne kde je ten povrch namáhaný nejakým spôsobom. Pri lietadlách väčšinou to je okolo motora, kde odletávajú nejaké tie čiastky od vrtule. Takže ak potrebujete vytvoriť pár takých drobných odrenení ako tu, nie je nutné používať hairspray metódu kvôli jej zložitosti, stačí to jednoducho normálne natupovať na ten povrch. A tretí spôsob, ktorý je najbežnejší a ktorý najstaršie používaný, je namalovanie tých odrenín priamo štecom. Skúsim namalovať nejakých pár odrenín. Priamo od AK Interactive vychádza farba Chipping Color, ktorá je priamo určená na tieto odreniny, ako na chipping. Ak nechcete si miešať vlastné otiene, tak odporúčam. Ale ono vlastne aj tak môžete použiť akúkoľvek svoj otieň. To bude si teraz nerealistické, keď malovať na hliníkový kryt tmavé odreniny. A myslím, že tá farba je moc nariedená, takže sa mi to nepodarí. Ale jednoducho malujeme drobné odreniny štecom. Snažíme sa, aby boli čo najnepravidelnejšie a najdrobnejšie. To je tá klasický spôsob, ako na to, ktorý ste už mnohokrát určite videli v článkoch alebo v nejakých videách. To by sme mali k týmto odreninám. V ďalšej časti by som chcel rozobrať tie základné techniky patiny, ako sú filtre wash, fading a nakoniec spomenúť pigmenty. O tých technikách bolo toho povedaného hrozne veľa, každý ich opisuje vo svojich článkoch. To, ako ich robiť, to už asi všetci viete a radšej by som ukázal ten môj spôsob, ako ich robím, nejakých tých pár
fint, na ktoré som prišiel, možno nejaké moje špecifika, ktoré vám možno viac dajú ako ten klasický postup, pretože ten postup je už opisovaný pomaly všade. Takže prvou takou technikou, ktorú veľmi často využívam, sú filtre. Pri filtroch vlastne iba o to, že veľmi nariedenou farbou pretrieme celý povrch lietadla alebo bojovej techniky, pričom tá farba nám vytvorí také jemné mapy a celý taký jemný oteň toho povrchu. Ona tá technika vyzerá tak, že keď to nanesiete na povrch, tak vyzerá to, že keby ste nič s tým povrchom nespravili, pretože ten filter je naozaj jemný, ale keď tých filtrov nanesiete cez seba 6, tak ten povrch sa celkovo vizuálne zjednotí a získava taký veľmi realistický vzhľad. Následne na tú techniku, čo som ukázal asi pred pol hodinou, kde sa jednalo o to rozdelenie povrchu lakom, kde jedna časť bola matná a druhá bola lesklá. Vám tu teraz predvediem, ako ten filter vlastne funguje na tých jednotlivých druhoch povrchu. Filtre môžete buď kúpiť už hotové, ako od AK Interactive, tak od Mic Production. Z mojej skúsenosti AK Interactive filtre sú moc husté, moc výrazné. Skúšal som ich asi, výrobca hovorí, že sú robené na schvál tak, aby ste si ich mohli ešte doriediť, aby ste z toho mali viac, ale ak si mám kúpiť nejaký produkt, ktorý mám použiť priamo z flašky, neviem, prečo by som si ho mal ešte doriedovať navyše. Takže skôr potom používam hotové filtre Mic Production, ktoré sú v celku normálne nariedené. Avšak tiež ste tam obmedzovaní množstvom odtieňov a preto je ideálne niekedy si zhotoviť ten filter sám od seba. Zhotoviť filter je úplne jednoduché. Zoberte si syntetickú farbu, buď Humbrol alebo Revell. Niektorí robia tie filtre aj z olejových farieb. Tam ide o to, že olejová farba potom schne dlhšie, takže ten filter, keď nanesiete, musíte nechať presnúť minimálne deň, dva. Pri syntetických farbách väčšinou, keď nanášam ten filter, tak ho nechám presnúť asi hodinu a nanášam potom rovno na to ďalší filter, takže ak mám 6 filtrov, tak za jeden deň stihnem naniesť všetky tie filtre a môžem pokračovať druhý deň už s ďalšou technikou, ako je Bosch. Zo syntetickej farby zhotovíte jednoducho filter. Ako riedidlo používam 6006. Niektorí hovoria, že používa 6006 je nebezpečné na modely, lebo neviete odhadnúť, aký to má efekt. Použil som ju na posledných 20 svojich modelov a nikdy som nemal nejaký... Šlo brali napríklad zle spôsob. To zvykne a rozleptať. Robil som ICM-ku a normálne mi rozleptalo. Na čo? 6006. A na čo rozleptáva? Short run. Short run, hej? Tuto riedidlo. Keď ho nechá človek dlhšie také väčšie vrstve pôsobiť, tak môže rozleptať. Aj cez farbu, áno? Ja som chcel dať farbu preč práve, že ja spravil to, len hovorím, to je, shortruny majú dosť riedký plastik, takže to je asi preto, podľa mňa. Je to možné, nehovorím ja, treba sem povedať, že keď už máte ten model nastriekaný, tak by sa vám nemal dostať na plast tá patina, takže... No ale ak je tá istá farba ako riedidlo, tak hej. No tak áno, ak striekate... Syntetikou som robil, som to ako čistil. Áno, to som zabudol povedať, že ak striekate ten model syntetikou celý, mali by ste ho celý zalakovať akrylovým lakom predtým, ako začnete lebo ako máte v syntetike, tak sa vám celá tá farba vlastne rozpustí tým, že ho natrete 6006. No ja som chcel tak, že som chcel odstrániť farbu, sa mi nepáčila. No tak to áno, to potom, až na plast. Až na plast, hej. Do plasta. Filter má byť nariadený asi v pomere 5% na 95% riedidla. Ale ono dá sa to aj od oka trafiť. Od oka správny filter je vtedy, keď si ho naberiete štecom. Natretením biely papier a malo by vám ostať také jemné tieňovanie, taká šmuha po ňom, že ho vidieť, ale zároveň nie je až taký moc výrazný. A vtedy vlastne viete, že vám to nepoškodí nejak povrch nejakou veľmi výraznou šmuhou. Keď ho tak máte, tak môžete začať nanášať ten filter priamo na povrch. Nanášanie tých filtrov je najjednoduchšia vec, ktorá asi v moduláčine je, proste iba chytíte a napoflíte tak, aby ste ho
aby ste ten povrch zvlhčili. Nie je dobré ho zalievať, že by ste ho zaliali úplne po celom povrchu. Dobré ho iba takto zvlhčiť a nechať vyschnúť. Keď vyschne, tak vidieť to, že na tomto matnom povrchu vám ten povrch celý sfarbí a natónuje, kdežto pri týchto lesklých povrchoch vám vytvorí také drobné mapy po povrchu, ktoré vyzerajú ako keby ste ho mali zaprášený alebo nejakým spôsobom poliaty. A to vytvára ten realistický dojem z tých jednotlivých druhov toho povrchu. Tých filtrov potom vlastne nanášate cez seba viacej. Odtiene tých filtrov si zvolíte podľa toho, ako vám pasujú. Väčšinou vždycky nevynechám filtre, ako sú piesková, ktorá vám vytvorí taký ten dojem prachu. Používam ten mavohnedý filter, ktorý vám potom vlastne urobí základ na ten ďalší voš, ktorý nasleduje potom. Zjednotí vám povrch do takého trošku mierne tmavohnedého odtieňa a vyzerá potom ten voš prirodzenejšie, keby ste ho dávali priamo iba na nastriekaný povrch. Každý z tých filtrov treba nechať zaschnúť aspoň hodinu, hodinu a pol a potom môžete rovno veselo nanášať ďalší odtieň z tých filtrov. Pri týchto filtroch je dosť odpad z toho celého, lebo urobíte si toľko toho filtra a väčšinu z neho vylejete, takže používať, povedzme to, riedidlo od MIGA na robenie filtrov je plná strata peňazí. Ak máte zalakovaný ten model tým akrylovým lakom, tak S6006 by vám ste nemala nič spraviť. Ale ako som povedal, tak neodsudzujem tie produkty, ktoré sú už hotové, len ako vždy treba s tým skúsiť a treba sa s tým naučiť pracovať, ako oni majú svoje špecifika. Teoreticky by mali byť na rovnakom základe, ako sú tie filtre. Pravdepodobne sú aj riedené White Spiritom alebo niečím podobným, takže troška iné sa to správa ako tá S6006, ale sú určené priamo na to, takže máte tam aspoň istotu, že vám to nič nepokazí. Ďalšou technikou, ktorá nasleduje po filtroch, ktorú hneď používam, je wash, známy wash. To je vlastne nanášanie zriedenej olejovej farby do všetkých nerovností povrchu. To je to známe napúšťanie z pár. Takisto na túto techniku existujú už predpripravené washe, ako od MIG Production, tak aj od AK Interactive. Washe od MIG Production ešte niekedy občas používam, pretože majú celkom dobrú konzistenciu. Wash od AK Interactive zase až primoc hustý, takisto ako tie filtre. Niektorí skúsení českí modelári hovoria, že používajú potom filter od AK Interactive ako wash a wash potom už vlastne vôbec vyhadzujú alebo ho nepoužívajú, alebo používajú potom na znázornenie nejakých stečenín a podobných vecí. Zase to závisí iba od toho, ako si to skúsite, ako si to ošáte na vlastných rukách. Ja, ak mám pravdu povedať, tak väčšinu všetkých washov robím tak, že si stále tradičnou cestou robím wash z olejových farieb. Zase, keď už tak haním tie produkty od MIG Production, tak musím povedať, že olejové farby 502 Uptylum sú asi najlepšie olejové farby, aké som mal v rukách. A používam iba výhradne tieto farby na takéto jemné práce. A wash vytvoríme tak, že si nariedíme farbu. Ten odtieň tej farby sa líši takisto od povrchu. Ak máte svetlé lietadlo, je použiť sito čiernu alebo sito tmavo-hnedú farbu vám zanechá veľmi, veľmi výrazný efekt. Preto tam treba skôr potom ísť do nejakých neutrálnych farieb, ako je povedzme tento neutrálny wash od MIG Production. Zase keď máte povedzme povrch celý čierny, ako sú povedzme tie spodky lietadiel, ako je Lancaster a podobne, tam by vám také tmavé farby vôbec nevynikli, to by vôbec nebolo vidno, tak tam sa potom robí to, že sa na wash použije svetlá farba, povedzme svetlo šedá,
až do bielej, kde vám tú linku vyťahne úplne opačným štýlom potom vlastne, negatívne, volá sa to negatívny voš. Tie časy, keď sa vlastne na voš používali dve farby, a to umbra, prírodná umbra pálená, už asi dávno skončili, tak každý ten odtieň vlastne si treba určiť podľa toho povrchu, aký chceme dosiahnuť. Ja celkom často používam túto farbu, tmavé blato, ktorá má taký jemne šedohnedý nádych, takže vyzerá dosť neutrálne. Nebije do očí, keď zaschne. A prípadne si ju potom ešte občas zvyknem stmaviť čiernou. Máme farbu v voľnej konzistencii. Klasicky naberieme a napúšťame okolo tých nerovností. Správne riedky vož by mal byť taký, ktorý keď priložíte k tomu povrchu, sám rozbehne okolo tých nerovností. Keď mu už musíte pomáhať, tak treba ho vždy pririediť ešte o niečo viac. On by mal tým zlínaním sám okopírovať všetky tie nerovnosti. A všetky tie presahy, ktoré vám ostanú okolo, vlastne potom jednoducho umiete smerom k tej hrane. Že to je jedna z najstarších techník, ktoré v patine modelov existujú. Voš. Voš treba nechať asi tak jeden deň zaschnúť, kým je tá farba olejová absolútne matná. Vtedy viete, že s ňou už nepohnete, keď sa s ňou budete robiť ďalšie tie techniky. A väčšinou následná technika po voši nasleduje fading, čo je vlastne tiež rozpíjanie olejovej farby do povrchu. Takže ten voš by mal byť zaschnutý predtým, ako začnete s tým fadingom, pretože si ho môžete zrušiť, ak by bol ešte stále čerstvý. Ale berme to, že máme ten voš zaschnutý. Otázka, robí sa potom na matne alebo na aký povrch ten voš? Ako ono závisí od toho, že keď už máte ten model povedzme tých troch druhov laku, tak musíte urobiť ten voš na všetky tie povrchy. Je ťažšie sa robí na tom matnom povrchu, lebo z toho sa nerozpíja dobre, ale dá sa to uhrať tým štecom, že to tak ako doladíte. Zase na tom lesklom povrchu to veľmi rýchlo zateká všade dookola, takže tam vám to tiež nerobí ten tieň. Čiže polomat najlepší. Polomat je najlepší, ale ako hovorím, keď si rozdielite ten povrch, že máte časť matnú, povedzme to plátno a máte ten plechový dekel lesklý, tak tam sa nepohnete s tým, že to chcete, tam musíte urobiť ten voš všade, takže treba sa s tým potom viacej pohrať, viacej s tým štecom, ako to upraviť a doladiť. Posledná z tých olejových techník, z týchto mokrých techník je fading. Ono je to niečo podobné, ako keď som ukazoval ten post-fading pištolov. V tom prípade, kde sa striekali tie šmuhy. Obe tie techniky kombinujem. Keď si nastriekam ten model a urobím ten post-fading, začnem takisto potom cez to robiť aj tie filtre a nakoniec ešte aj ten fading. On ten fading tomu post-fadingu iba pomôže. Iba viac ešte rozbije ten povrch. Takže ono, keď vlastne si ten post-fading pištolov necháte taký jemný, tak sa nemusíte báť toho, že by to nešlo ešte nejak upraviť tými ďalšími olejovými technikami. Fading vlastne funguje tak, že si natupujete takéto malé bodky svetlejších farieb. Nemuseli iba svetlejšie, môžu to byť rôzne farby. Biela, šedá, pieskové, niekedy okolo nerovností je dobré si natupovať tmavšie farby. Okolo tohto. Alebo niektoré časti, ktoré boli na lietadle intenzívne špinavé, tak on ten fading vie
znázorniť potom aj to zašpinenie. Keď máte natúpané takéto bodky po celom povrchu, tak jednoducho iba zmývate tie bodky do stratina. Áno. To je olejovou farbou? Olejovou farbou. Odtiene sú iba na vás. Ak chcete docieliť nejaké také zosvetlenie, tak väčšinou bielou alebo šedou. Ak chcete tmavšie, tak potom skúšať nejaké tie hnedé odtiene alebo čiernou. Niekedy sa robí aj to, že keď máte povedzme nejaký dekel červený s okolím a chcete ho zvýrazniť, povedzme, aby bol vizuálne inakší, tak natupujete ho žltou farbou a tú žltú farbu potom do toho panelu vlastne ako rozpijete. Takže on vlastne, keď tá farba vyschne, tak dostane iný odtieň ako ten zvyšok povrchu, čo je okolo neho. A tú olejovú farbu riedite sikatínom? Nie, tú olejovú farbu priamo v stubli natupujete na tie bodky. A potom vlastne zmývate riedidlom klasickým červeným od Mick Production. Alebo aj 6006, ale tam vám to nie zase zaručiť. A zmývate ju tak, že vlastne, keď je ten povrch mokrý, ako tu vidíme, tak tú farbu vôbec nevidieť. Ono ju potom vidieť, keď to zaschne a zmatne, tak ten povrch vystúpi. Vystúpi tá farba vlastne. Ale keď to je vlastne namočené a zotreté, tak tam vlastne sa to zdá, keby to bola zbytočná technika, že robíme niečo, čo nemá zmysel, ale treba iba počkať, kým to preschne. To je na tom dôležité. A keď máme preschnutý fading, to je asi tak po jednom dni, 2 dňoch, väčšinou nechám po týchto mokrých technikách celý ten model presunúť aspoň 2 dní, aby sa mi to ďalšie niečím nepohlo, pretože potom ešte nanášame nejaké pigmenty a podobné veci a tie sa tiež fixujú riedidlami. Nechám to asi tak 2 dní preschnúť a takisto ešte po týchto technikách môžeme znova použiť tie techniky, ktoré sme používali predtým, ako je napríklad ten post-shading toho washopovou zmesou, môžeme to ešte prestriekať znova, ako takisto cez ten olejový povrch. Tam potom sa vlastne treba iba vyhrať a treba vedieť, kedy prestať, to je najdôležitejšie asi modulárčine ako vždy, že treba vedieť, kedy to už je dosť a kedy to už je prehnané. To je asi základ všetkého, čo keď to robíme asi. Takže máme tu tieto všetky mokré techniky. V úplne poslednom kroku robím to, že ešte robím také mierne matné časti na povrchu pigmentami. Pigmenty sa zdali výhradne bojovkárska technika, ale ak to vieme nejak ako ustrážiť a nepreháňať, tak dajú sa veľmi dobre využiť aj na lietadlá. Treba sa troška odosobniť od týchto názvov, ktoré tie pigmenty majú. Povedzme, ako že máme alkalický prach a podobné veci. Treba pozerať na to ako odtiene. Keď vidíme svetlo-pieskový odtieň, bez problémov ho môže použiť povedzme na dotvorenie toho pieskového pláteného povrchu. Jednoducho zatupujeme do povrchu. Pigmenty, to je čistý pigment, keď sa napríklad robia v továrni olejové farby, tak sa dáva nejaká báza, nejaký terpentín a podobné veci, nejaký olej a potom sa tá farba pridáva po forme pigmentu, to je vlastne čistá farba. To je taký prášok. To je prášok, čistý prášok. A tu vlastne vytvoríme, tým pádom, že ten prášok je matný, vytvorí nám ešte také matné mapy po tom povrchu, ktoré vlastne znázorňujú to celkové zaprášenie z tej spodnej strany, povedzme. Je to taká vlastne druhá forma toho fadingu, ktorý sme robili predtým. To sa potom dá aj fixuje? Dá sa to fixovať červeným riedidlom, týmto buď prestreknúť alebo zapustiť takto, že chytíte si červené riedidlo a iba jemne do toho ťuknete tým riedidlom, on sa tak rozbehne dookola a ten pigment zafixuje. Problém je to, že keď to fixujete červeným riedidlom, tak ono to je náchylné na odier. Keď to chytíte, tak sa to zotre palcom, daktilkami.
Existuje taký prípravok od Mic Production, sa to volá Pigment Fixer, myslím, že má aj AK Interactive ho robí, ktorý funguje asi ako fixatív, keď malujete obrazy kriedou alebo pastelmi a ten ho zafixuje napevno do povrchu. Ideálne ho potom nie takto napúšťať, ako som teraz robil s týmto riedidlom, ale striekať priamo pištolou v takej jemnej vrstve, takej hmle, ktorá úplne stačí na to, aby ho zafixovala a potom môžete na ňom normálne chytať ho a ďalšie techniky robiť. Takže to by sme mali asi všetky techniky, ktoré sa vám dneska chcel ukázať. Ďakujem, že ste to vydržali so mnou, tú hodinu a dve asi. A teším sa na vás pri najbližších workshopoch, ak sa uvidíme.